Takže volám sa Lucia Jarošová, mám 33 rokov. O tejto súťaži som sa dozvedela z Facebooku. Moje okolie nevedelo, že som sa prihlásila do tejto súťaže, ale tešia sa so mnou. Veľa vážim kvôli tomu, že veľa jem a ľúbim veľmi sladké. Takže preto som sa dostala na takú váhu, na ktorej som. Pre mňa je najťažší hlad. Ja keď som hladná, som zlá. Veľmi veľa diet som v živote držala už. Tak momentálne vážim 96 kg a chcela by som sa dostať pod tých 70, to by som bola spokojná. Aj sa lepšie cítim. Hlad je zlý, sem tam. Po prvej robote práve, že lepšie, ako keby som bola doma. Keby som bola doma, tak vymýšľam medzi chladničkou a špajzou, ale takto som v robote, pracujem a neriešim nejak jedlo. Niektoré mi chutia viac, niektoré menej. Najobľúbenejší mám ten shake z lesných plodov, ten je najchutnejší pre mňa. Z polievok mi najviac chutí tá šparglová. Pohyb zatiaľ nie, pretože ja z časových dôvodov toho pohybu ja tak maximálne doma budem môcť. Ja niekam von, viete, dvoje deti a manžel do večera v robote, takže niekedy. Ráno o 6:00 odchádzam do práce, o 3:00 odchádzam, idem pre jedno dieťa, pre druhé dieťa. Ja ráno sa snažím čo najdlhšie vydržať, nejesť, lebo nie som hladná. Čiže okolo 9:00, 10:00 si dám ten prvý shake, aby som potom vydržala, aby sa potom odsunul aj ten obed, aj tá večera. Lebo ja mám skôr potom večer problém. Že keby som si dala tú večeru o 5:00, tak nevydržím. Ja si dám radšej to jedlo medzi 7:00 a 8:00. Tak mne sa podarilo schudnúť celkom dosť, ja som spokojná. Tak teraz po diete sa cítim lepšie celkovo a s chôdzou nemám problém. Už je to lepšie ako aj do schodov a s pohybom je to. Som pohyblivejšia. Bolívali ma nohy a teraz s tým už problém nemám. U nás doma to vlastne vedeli všetci, aj manžel, aj moji rodičia, dokonca aj deti. A držali mi palce, manžel je veľmi spokojný a v robote si všimli, že som schudla, takže ja som tiež spokojná. Tá príprava toho jedla, veľmi jednoduchá, nemusela som pre seba variť nič. Sice pre rodinu, hej, ale pre seba nie. Išla by som určite znovu do toho, ja som veľmi spokojná. Mňa motivovali skôr baby, že sme si písali spolu a to, že to bude v novinách, že proste nesmiem uhnúť vedľa, lebo spravím hanbu sama sebe. Chcela by som pokračovať v programoch Nutrifoodu.